Zdravím vás, kryptonovcovia, na mojom videu na mojom kanáli Cryptonove. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu tu bude o zo pár správach a novinkách celkom zaujímavé správy. Tu teda máme, akurát som pozeral správy na UEFA, kde UEFA oznámila, že budú využívať blockchain a išlo to práve aj v telke, tak som bol celkom rád, že takto to vyjadrili aj do médií vonku, čo je úplne úžasná vec, ja už som o tom informoval. Dobre, poďme teda na market, market cap nám sedí na hodnote 280 miliard, 24 hodinov volium 162 miliard a PTC dominancia 62,8%, čo sa týka marketu, tak ten je prevažne v pluse, čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu je Algor Courant, Ion, Rent, Terra, Cosmos, Nervous, uh, Token, Nervous Network a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Decentraland, Decentraland, ABBC Coin, Lisk, Saya Coin, Kyber Network, uh, Engine Coin, Al, Pandiex a tak ďalej a tak ďalej. Dobre. Čo sa týka marketu, tak to je to, o čo som včera práve vám hovoril, že sme na tej hodnote toho odrazenia, kde sme sa už prakticky raz odrazili a z tohto, z tejto línie zhruba od tej 9350 do tej 9500 sa nám vytvára alebo aspoň teraz zatiaľ drží veľmi nádherný support odrazili sme sa od neho, ja som to včera už konečne stihol využiť naskočil som na nejaký trade, na long trade a čakám čo ďalej s ním, otvoril som to na dvoch burzách, kde na jednej budem tradovať normálne tak ako sa traduje, hej, že beriem si profit a na ďalšej burze chcem mať otvorený long dlho. Či to znamená to, že som otvoril long trade, a neočakávam, že už spadneme teda nižšie, alebo že nemôžeme prepadnúť nižšie. To nie, myslím si, že stále je tu priestor a stále je tu možnosť, aby sme spadli ešte na nižšie hodnoty, než je tých 9000 dolárov, alebo 9500 dolárov, preto som neotváral príliš veľkú pozíciu na tom dlhodobom longu, ale už som ho chcel mať konečne otvorené a teraz prišiel teda na príležitosť, keďže sa môže raz, dva stať, že nemusíme prelomiť túto líniu, ale nemusíme sa pozrieť na tieto hodnoty, no stále rešpektujem to a preto som si uzavrel fakt ten obchod, alebo teda nedal tam ešte takú sumu, ako by som chcel, je skrz toho, aby som to mohol potom dokúpiť pri tých nižších hodnotách, aby som nebol potom zbytočne v príliš veľkej strate. Čiže budem to korigovať a budem riešiť tú danú, alebo teda budem korigovať tú danú pozíciu tým, ako riešim, takisto ako riešim um, dolajérkové zavrženie, tak to isté budem prakticky robiť na, na tom danom trade. Ak príde tá tá daná situácia, kedy a fakt, že dumpneme a bude nám to nasvedčovať, alebo všetko, celý market bude ukazovať to, že už by sme sa mohli odraziť smerom hore, alebo teda máme priestor ešte zísť nižšie, tak počkame a nenakúpim hneď v ten daný čas, v ten daný týždeň. Čiže celkom dobré veci, no zaujímavé veci sa dejú teda na stok RSI, ako som vám hovoril, keď Bitcoin sa bude pohybovať pri týchto hodnotách, alebo teraz keď vypampuje naspäť hore, alebo pôjde naspäť hore, dumpne naspäť nižšie v priebehu zo pár zo pár hodín, tak RSI sa nám potiahne krásne smerom dole a RSI je na daily charte a ak to bude súhlasiť s VT crossom, ktorý je stále ešte vysoko, stále má kopec prestoru, aby sme zišli ešte nižšie a tým pádom, aby mohol stiahnuť tú cenu dole možno až po tú 9000 preto ja sa fakt na to takto pozerám, že som pripravený na každú jednu možnosť, čo môže nastať, no je úplne skvelé, že zliezame pomaličky dole na stochastik RSI na VT cross. SMGDčko som nekontroloval, no celkovo daily chart vyzerá byť pozitívny. Um, čo sa týka štvorhodinového tak ten e, krásne odrazenie, fakt krásne odrazenie od týchto hodnot, dúfam, že ste to všetci využili, uvidíme, že e, čo sa stane, alebo čakám na to, že čo sa stane, e, či prebijeme tie e, e, jemejka, alebo nie. E, čiže zatiaľ je to také očakávanie, ale ja som bol celkom šťastný, že som využil ten daný e, trade pri tejto hodnote, dúfajme, že táto hodnota e, sa nepralomí a nebudeme musieť sa pozrieť na tie nižšie hodnoty než 9000 dolárov, aj keď tí, čo kumulujeme, alebo tí, čo kumulujete a chcete ešte kumulovať, tak by bolo pre nás tiež celkom zaujímavé, keby sme um, mali tú ďalšiu možnosť, keby sme nakúpili Bitcoin pod týmito hodnotami, alebo na týchto hodnotách, alebo okolo tých hodnot tých 8000 dolárov, ale myslím si, že tu bolo kopec priestoru a kopec času na to, aby sme nakumulovali a to nie len pri týchto bodoch, ale boli tu hodnoty aj 3100 dolárov, čož bolo úplne šalenstvo a vtedy trebalo kumulovať. Dúfam, že máte teda niečo nakumulované. E, dobre, čo sa týka Bitcoin price analýzy, tak tu je celkom dobrá price analýza, ktorú ja stále vyberám. Crypto tejto tam robia asi fakt, že najjednoduchšie, najjednoduchšie a málo zložité, dobre popísané technické analýzy, kde e, vysvetľujú všetko prakticky v tom danom čarte. Celkovo využívajú veci, ktoré využívajú a preto ja to tu navyťahujem. čiže určite si to všetci prečítajte. Takýto taký mím prišiel na reddite, kde prakticky bitcoin sa vysmieval z toho, že alebo teda takto len, tak len krásne označil, on mám taký pocit, že je herec, neviem v akom filme hraje alebo v seriáli, ale niekde hraje, čiže koniec amerického dolára a bitcoin je šťastný. Neviem, či by bitcoin bol šťastný, keby fakt, že padol americký dolár, keďže si myslím, že by prišla globálna kríza, ale a ak by sa to stalo teraz, dúfajme, že sa to stane trošičku neskôr, skôr z toho, že pomaličky, ale isto, dolar stráca brutálnu dominanciu, čo sa týka svetovej meny. A píšu o tom rôzne banky, píšu o tom rôzne médiá. A pre Ameriku to nie je dobrá vec, ale pre Bitcoin, ak by to bolo také postupné krvácanie, alebo strata, strata dominancie amerického doláru, tak by to bolo len, len dobrá vec. A vidno to aj na, na rôznych čatoch, kedy fakt. Dosť inštitúcií, aj keď to nie je ešte nejaké obrovské percento, hej, zase musíme sa splnetať a musíme si uvedomiť to, že zatiaľ ešte nie sme v mainstreame, ani obchodovanie, ani celkovo nákup, ani celkovo záujem o Bitcoin nie je až taký obrovský, ako to vyzerá v našich správach, hej, že každý investuje do blockchain technológie a každý investuje, každý nakupuje nejaké kryptomeny alebo vytvárajú sa so nové kryptofondy. No to je pravda, ale nie v takej, keď si to porovnáte v mierke s tradičným svetom, tak do tradičných vecí idú oveľa väčšie peniaze, než do kryptosféry. Zase to je pozitívna vec pre nás, keďže táto hodnota sa stále zvyšuje a zvyšuje. Stále viac a viac inštitúcií posúva tú danú látku vyššie a vyššie každým rokom, čiže to je pozitívne pre nás skrz toho, že ak sme v tomto markete práve teraz, tak sme ešte v takých tých počiatkoch toho daného boomu, čo je úplne skvelá vec. Prečo by ste mali kumulovať Bitcoin a prečo by ste mali nakupovať Bitcoin tu na krásne vysvetlený pouzd na Crypto Slate, kedy e, dali štyri dôvody, e, prečo sú stále bullish, alebo prečo by sme mali byť stále bullish e, na Bitcoin a na celý svet. E, jednak poukazujú na Google Data, alebo teda Google Trend Search a plus ešte aj e, túto evidenciu vyťahli, kedy e, Grail Scale Bitcoin Trust e, sa vyjadril, že Proste majú stále väčší a väčší záujem o ich, o ich trust fund, čo je skvelá vec, že práve táto hodnota, a toto je, toto je čisto poustneté od nich, stále to rastie. Čiže tu na, na tomto vidno, že Grayscale je druhý najväčší OTC market v Amerike a je hlavne teda zameraný na inštitúcie. A tu na, na tomto čarte vidno, že ako som vám hovoril, že proste ten záujem pomaličky a postupne rastie u každého nie len u retailerov, ako u tých ľudí, čo sme my a čo kumulujeme a že prichádzajú noví ľudia, ale práve aj u takýchto veľkých spoločností, ktorí postupne možno mali takú investíciu a celkovo investíciu aj do blockchain technológií aj do Bitcoinu ako skúšku, hej, že dobre, hodíme tam zo pár, zo pár miliónov alebo hodíme tam nejaký milión na skúšku a uvidíme a o 2-3 roky si povedali, ja celkom dobre to zarobilo, investujeme ďalej a ďalej a ďalej. A tu na, na tomto vidno, že fakt, že rastieme, no rastieme veľmi pomalým tempom, hej, e, 1,194 miliónov dolárov v Grayscale je je veľa možno pre nás, no čo sa týka inštitúcií, je to len také, ešte zatiaľ teda vôbec nič, to nie je nič prevratné. Čiže môžeme sa tešiť na to, že to bude raz stále viac a viac. Dúfajme, že budú takéto skoky, alebo takéto skoky podľa mňa prídu, kedy sme skočili z, alebo kedy Grail Scale skočil zo 64 miliónov na 171 miliónov príde určite keď príde FOMO hej ten záujem tam bude dosť dosť brutálny plus vidno to aj na Coinbase keďže Coinbase na Coinbase štatistikách Coinbase je jednou z najväčších vstupných brán stále to tak bolo stále to tak asi aj zatiaľ bude aj keď ja neviem ale čo čítam správy, aj čo počúvam ľudí, čo tam ešte majú účet, tak pre takých klasických retailerov, ako sme my, retailery to sme my, čo kumulujeme z výplaty, niečo dáte, tak proste pre tých ľudí sa stáva Coinbase dosť drahá a zvyšujú poplatky, alebo teda zvyšili trošičku poplatky pre obyčajných retailerov a čím ste väčšia ryba tam tak tým sa vám viac oplatí byť na Coinbase, čo si myslím, že nie je dobrá vec práve mali byť a mali ostať byť zameraní práve na retailerov, než na takéto inštitúcie, aj keď pochopím, že tam asi majú na tých fičkoch väčšie prachy, no aj napriek tomu Coinbase ostáva s jedným z lídrov a tu na tom vidno, že ten záujem nám pomaličky narastá od toho decembra roku 2019, január 2020 a tu máme február 2020 Čiže ten záujem sa pomaličky zvyšuje, stále viac a viac retailerov vstupuje do tohto marketu a vidno to fakt aj na Coinbase+, plus hovoril som aj o Google trende kde ten trend, čo sa týka rôznych slov Bitcoinu. Hej, Bitcoin, hlavne teraz, keď sme pumpli, Bitcoin, Bitcoin na 10 000 dolárov, Having, Bitcoin halving a tak ďalej a tak ďalej, čiže tieto všetky indikátory pomaličky začínajú stúpať. Nie je to ne, nejako také, že dobre sme na all time high a teraz začne nejaký boom, no ak sa, ak sa Bitcoin udrží na tou danou hodnotou 10 000 dolárov a neprepadnem, alebo teda okolo tej hodnoty, hej, keďže sme na 9 9500, ale ak nedampneme na nejaké šialené hodnoty zase na nejakých 4 500 alebo 6000 dolárov, eh, tak eh, začneme potom stúpať a podľa mňa, keď dorazíme na all-time high, vtedy začnú média pomaličky s FOMom. Vtedy začne uh, kompletne to, čo sme videli uh, v roku 2017, kedy začnú informovať o tom na dennej báze média, kedy sa bude písať v novinách, v každých jedných novinách o Bitcoine, kedy každý bude zrazu Bitcoin uh, trader profesionál, Bitcoin investor profesionál, Bitcoin odborník, alebo teda kryptoodborník profesionál a bude proste Bitcoin a kryptomeny totálne všade a potom sa spustí FOMO, ale podľa mňa pokiaľ sa sa nedostaňme na predchádzajúce all-time high, čo bolo 20 tisíc dolárov, tak zatiaľ to teda nemôžeme očakávať. A plus, um, vidno to aj v médiách, hej, ako som teraz hovoril, že uh, aj keď to nie je ešte také šialenstvo ako v roku 2000 alebo teda štvrtý indikátor, nie je to také šialenstvo, ako v roku 2017, kedy fakt tí, čo ste tu neboli na markete, tak prišli ste o veľa, veľa srandy a veľa, veľa prekvapení, kedy som sa každý deň ráno zobudil, pozrel na blogfolio a normálne som tomu nechápal a neveril. No, bolo to vďaka médiám, kedy som ja hľadal nejaký, nejaký dôvod k tomu, že prečo tá daná kryptomená proste stúpa tak šialeno, prečo Bitcoin tak vystúpil a vyskočil tak šialeno a prečo stúpa tak šialeno, ale proste tam nebol žiadny progres, žiadny nič sa proste nedialo na, na tej danej sfere, každý čakal a každý sa vysmieval zo svojho blokfolie, ako to neskutočne rastie. A vtedy bolo také brutálne šialenstvo, aj keď zatiaľ teraz, nie sme v tejto dobe, no pomaličky už také veľké média, ako napríklad CC, CNN, CNBC, Bloomberg, Barron's, Financial Times a tak ďalej a tak ďalej, postupne stále viac a viac začínajú informovať a začínajú sa zameriavať na Bitcoin a na kryptomeny, čo je len a len pozitívna vec a ak sa spustí FOMO, tak podľa mňa môžeme sa dostať na tie čialené čísla, čo nikto ani možno neočakáva. Mojím takým grom je tých 100-150 tisíc dolárov za jeden Bitcoin, Um, nepoviem time frame, skôr z toho, že myslím si, že to je totálna blbosť hovoriť o timeframe, keďže nevieme, čo sa stane. Hej, môže prísť globálna kríza, môže prísť x milión ďalších vecí, čo nás nemusia vyťahnúť na, na tie dané hodnoty, no taká stovka je podľa mňa takým tým aj psychologickým levelom a potom uvidíme, že či nás <coughs> FOMO potiahne na 100 tisíc alebo či FOMO, FOMO ešte poriadne kikne na 100 tisícoch. Čiže keď tam kýkne FOMO na 100 tisícoch, tak môžeme byť veľmi, veľmi prekvapení, kam sa to môže dostať a to hlavne z, z grídu a z toho, že ľudia sú chamtiví a nepozerajú na to, že mali kopec, kopec možnosti investovať pri, do Bitcoinu, keď bol ešte nižšie a proste začnú čisto fomo fomo. Dobre, ďalšia, ale jedna z posledných správ Cardano um, spustilo svoj um, Obrus Byzantine Fault Tolerance Upgrade, čiže sú bližšie k Shelly protokolu. Uh, perfektná vec, včera som o tom informoval, že to mali ešte na testnetne a že sú pripravení to spustiť a práve dnes to spustili a všetko vyšlo podľa predstavu. Uvidíme. Dúfame, že teda neobjaví sa tam žiadny bug a všetko bude ísť tak, ako si to naplánovali a prajeme im veľa úspechu. Dobre, idem ja pracovať. Vidíme sa v ďalšom videu. Ďakujem za pozornosť a čau.